Čaute, zdraví vás Adiu a vítajte pri natáčaní Let's Playu na GTA 2. Je to slávne GTA. Každý poznáte GTA. Určite máte radi GTA. To aspoň dúfam. Tak sa pustíme na to. Takže máme tu cool grafiku. Počkajte. Hen, sledujte aký jump. Ej. Úplná dobrá grafika na tom je. Počkajte, preskočím ten plot? Nie. To je divné, mám taký super skok, a nepreskočím ten plot. Aha, to je auta. Zaujímavé, fíha. Ideme na to. To je nič. Počkaj, dám drsný šprint, tak. Sa na tom ináč to riadne. Čo? No dobre, poďme na to. To sú demeň. Počkaj. Skoro ma zabil. Ten idiot ma skoro zabil. Au! Toto je čo? Do pekla. Toto čo je za? Proste vidíte, aká je to úžasná hra so skvelou grafikou, každý by si ju chcel zahrať proste. A ja nemám slov. Určite na to nebudem robiť let's playe, ani žiadne playe, ani playboye na to nebudem robiť. Takáto sexy fotka. Ako skáče. Hell yeah. No dobre. Čiže do pekla. Neviem sa trafiť na schody. Budeme spravím vám takú malú prehliadku po tomto luxusnom, krásnom dome. Takže nie. Nespravím vám prehliadku po tomto luxusnom, krásnom dome. Ja viem, že by ste po nej určite túžili. A viem, že toto je... Naša prvá zbraň. Vidíme nejakého debila tam, ale to nevadí. Ešte desina. Sexy zbraň. No dobre, ideme za to zaujímavou šípkou. Aha, auto. Nie, ja nechcem to. Zetko, čo je to Zetko? A ďalšie. To je dobré. Auto. Vážim, také skilly na ňom budem dávať. Ej, ako skillé. No jo, už sme trafili, idem na to. Aha, jasne. Dobre. Vidíme, aká je to godná hra. Ideme na tú godnú hru naozaj. Aha, tu sme mali aspoň nejaký kufrík. To ešte chápem. A ideme ho niekam odozdať, neviem kam. Tam dostaneme zdraví pri tom mojom preferovaní. Ja to si. Spravím hodiny na tom? Nie, nespravím. Dobre. Čiže ideme. Tomuto človeku to máme dobre. Dobre, ideme ďalej. Pokračujeme v misii. Doriti. Pokračujeme v misii. Ideme. Poďme. Doriti, ja horím. Zmrzlina. Aha, tu je ďalšie. Fajn. Nie, fajnovo. Nie, Doriti, nie.
Naše auto! Neviem čo robím, ale nevadí. No dobré, sorry na to. Give me all your money. Give me all your money. He's got a gun. There's a 1034 in Central Omnitron. Dobre, ideme dole. Nie, nechcem toto auto. Ja si chcem zobrať zmrzlý. O, teraz neviem, mám dilema. Hej, dobre, fleky sa na tom dajú robiť, ideme. Očividne policajtom mňa neprekáže. Ja si zabijem týchto. To je fajn. Viem, že sú tu policajti. Job fail. To je myslíte vážne. To bude náš predávať, myslíme. Dobre, ideme s vými na náboj a týmto to končíme. Dobre. Kde sú? Aha, tu sú. We've got a 1034 in Southeast Omnitron. There's a 1034 in Southeast Omnitron. Unit 24, suspect on foot. Au, oni ma zabili. Suspect last seen in Southeast Omnitron. Dobre. Dopalíme si toto. We've got a 10. Busted! Takže sme si pištolne vykonali. Ďakujem, že ste si pozreli túto drbnutú hru. Majte sa. O čo vám tak poviem? No asi už len jediné. Neviem, čo vám poviem. No proste, majte sa. Ak sa vám páčilo video, dajte like. Ak sa vám nepáčilo video, dajte like. Ak ste chorí, dajte like. Ak ste zdraví, dajte like. Proste, za žiadnu cenu nedávajte dislike. Prepáčte, že som natáčal takúto drbnutú hru s prepáčením, ale je to drbnutá hra. Viete, iná doba, lepšia grafika. Na túto hru potrebujete, ak si ju chcete stiahnuť, budete ju mať v popise. Na túto hru potrebujete veľmi výkonnú grafiku. Ako sami musíte mať aspoň, proste musíte mať veľmi výkonnú grafiku, veľmi, ako fakt veľmi. A no, tak čaute a ideme už čo poviem, tak to je čokoláda, baby.